Reláciu Bez budovci vám prináša spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku. Čas nás jesenné počasie poriadne prekvapí a preto vás dnes v novembrových Bezbudovcoch vítame v takomto krásnom slnečnom dni, opäť samozrejme v Trnave, v Trnavskom útulku. Dverami útulku už prešlo množstvo známych hostí, príjemných hostí, ktorí boli u nás v Bezbudovcoch a dnes tu máme jednu krásku, takže nebudú len pekné psy, ale aj pekná slečna. Toto je totiž, dámy a páni, Miss Bikini Universe 2013, naša slovenská víťazka z Číny Miriam Matová a spolu s ňou aj Mikuláš Santner z agentúry, ktorá ju delegovala na túto súťaž, takže obidvoch vás vítam aj s tým maličkým cateringom. Ahoj. Ahoj. Ahoj samozrejme aj tebe. Aká bola cesta z Číny sem do Trnavského útulku? Bola veľmi dlhá, ale už sa teším, že som späť doma a sa teším, že môžem pozrieť aj nejaké zvieratka. Výborne. Bola si niekedy v útulku? Bola som v útulku, ale nie ešte v tomto a veľmi sa teším, že spoznám aj tento útulok. A spolu s vami sa pozrieme na psy, ktoré sú dnes v Trnavskom útulku. Aristo prišiel do útulku tiež s príbehom, ktorý bol tak trochu upravený. Vraj sa našiel, ale pretože majú dvoch psíkov a starú babičku, nemôžu si ho nechať. Len pri telefonáte zabudli povedať, že sa našiel ako šteniatko a teda väčšinu života už prežil v rodine. Aspoň, že nezabudli na povinné očkovanie. Aristo si ale pobyt v útulku užíva, je to veľmi milý a múdry psík, ktorý by potreboval rodinu a hlavne dostatok pohybu. Zavretý v koterci si kráti čas upratovaním búdy. Aristo je čistotný a môže byť adoptovaný aj do bytu a k rodine s deťmi. Toto je Aristo. Seditka bola priviazaná v lese ostrom a odtiaľ ju zachránili ľudia zo sereckého OZ-ka. Pretože nemajú útulok a Fenka nemala kam ísť, po dohode prišla do Trnavského útulku. Nenáročná, milá a hlavne tichá Fenka je vďačná za každý záujem, za každé pohľadkanie. V koterci je tichučká, poslušná a je čistotná. Dôkaz jej nenáročnosti je psík, ktorý doposiaľ nezniesol nikoho v koterci a so seditkou problém nemá. Seditka je už sterilizovaná a čaká na svoju druhú a dúfame, že už vydarenú rodinu, ktorá by si ju adoptovala. Chiro prišiel poprvýkrát do útulku v marci. O 3 týždne si ho našli majitelia a šťastný si ho zobrali domov. O 5 mesiacov sa ale ocitol v útulku po druhýkrát. Priviedol ho pán, ktorý ho vraj dostal, ale nemôže ho mať. Keď mu pracovníčka útulku vysvetlila, že jednoducho nie je miesto, musí počkať, kým sa niečo uvoľní, pán súhlasil a odišiel. Po niekoľkých minútach však volali do útulku, že videli, ako niekto vyhodil psíka z auta pri ceste. V útulku už teda tušili, o koho ide. Dočká sa Chiro šťastného konca a podarí sa mu po tretíkrát nájsť skutočný domov. Chiro je milý a hravý psík, môže byť adoptovaný aj do rodiny s deťmi. Stále sledujete novembrových Bezbudovcov. Našou hostkou je Miriam Matová, celosvetová Miss Bikini Universe 2013, to znamená baba, ktorá reprezentovala Slovensko na celosvetovej súťaži, o ktorej sa budeme rozprávať. Ale ešte predtým zbystri pozornosť, lebo vždy host, ktorého máme, musí bez prípravy vymyslieť meno pre psíka, ktorého má na rukách. Takže toto teraz bude v Trnavskom útulku. Brunko. Výborne, toto je Brunko, ty si Miriam a povedz nám viac o tej súťaži, pretože stáť vedľa Miss Bikini Universe, to sa nepodarí každý deň. Táto súťaž sa konala v Číne, v Xianing, bolo finále, my sme vlastne mali dvojtýždňovú prípravu predtým, čo sme cestovali po celej Číne a sme videli fakt všelijaké pamiatky, čo bolo super. Bol tam vyše 50 dievčat, ktoré reprezentovali každú krajinu od Ameriky po Latin America až po Európu a Bolo to super skúsenosť a hlavne pre Slovensko je to veľmi dobrý úspech tým, že vlastne Čína spoznala Slovensko ako krajinu lepšie a myslím si, že je to super aj pre turistický ruch. A ako sa vôbec stalo to, že ty si bola delegovaná a nasadená do tejto súťaže za Slovensko? Ja som bola pred 2 roky finalistkami Slovensko 2012 a na základe mojich skúseností si ma všimli a Trnavská agentúra ma delegovala na túto súťaž. Ale ty nie si taká obyčajná blondínka, o ktorých sa hovoria vtipy. Ty aj študuješ a pracuješ. Áno, študujem vlastne na anglickej vysokej škole v Bratislave a študujem vlastne odbor business a management a pracujem v maklerskej firme ako sales manažerka. A máš aj nejaké koníčky, napríklad takýchto maličkých koníčkov, psíčkov?
Milujem zvieratá, ale bohužiaľ na to nemám toľko času, tak mám iba mačičku, lebo to nie je až taká veľká starosť ako o psíkov. A chcela by som upozorniť aj na to, že je to super mať psíka, ale treba mať na to čas aj prostriedky na to, aby sa každý vedel o to postarať. Lebo ma zaujíma, keby si si teda raz vyberala psa, mala by si na to čas, akého, podľa čoho by si si vybrala? Ja by som si vyberala podľa toho, či je v rodine založený ten psík, lebo by som ho chcela mať doma, aby som chcela, aby bol prítulný. A veľmi sa mi páčia labradory. Labradory sú často aj tu v Trnavskom útulku, je tu kopec pekných psíkov, my vám ďalších ukážeme, ale vráťme sa ešte do tej Číny. Stretla si tam vôbec na ulici niekde nejakých živých psov, alebo tam tých psov len jedia, tak ako sa o tom hovorí? Psíkov tam je veľmi veľa, ale bohužiaľ sú túlavé, väčšinou čo som videla. A dúfam, že aj tam sú také útulky, ako mám aj tu. Jasné, a aj vám tam tie psy ponúkali jesť? Bohužiaľ ponúkali, ale každá jedna sme to odmietli papať, takže môžem povedať, že v živote neochutnám psie meso. Výborne, a tu v Trnavskom útulku v žiadnom prípade nerobíme tu ani guláš, ani hot dogy, ale tie psy vám radšej ukážeme, takto vyzerajú. Toto je Bobinko a ďalší smutný osud psíka, žijúceho niekoľko rokov na ulici po smrti svojho pána. Až sa našiel mladý pár z Brestovian, ktorý zavolal do útulku. Keď sa uvoľnilo miesto, priviezli ho aj s darčekmi a sponzorským príspevkom. Bobinko sa hneď udomácnil, má svoju búdu, svoju deku a hlavne svoju fotelku, na ktorej vydrží celý deň ležať a pozorovať ruch v útulku. Je to samotár a ak si ho niekto vyberie, mal by byť iba sám psík v rodine, pretože Bobinko miluje ľudí a chce byť sám stredobodom pozornosti. Má síce okolo 8 rokov, ale teší sa dobrému zdraviu. Možno poteší starších ľudí, ktorých bude Bobinko bezhranične milovať. Ataj je krásny asi rok starý kríženec, možno Leonbergera, možno Havavarta a možno niekoho úplne iného. Potuloval sa sám po stanici a chcel sa s každým zoznamovať. Miluje ľudí a svoju lásku im dáva najavo okato skákaním. Na tom ešte potrebuje trochu popracovať, ale keď je s ľuďmi, jednoducho nemôže odolať. Je to odrastené štenia, ktoré sa rado hrá, chodí na prechádzky, no najviac zo všetkého má rád, keď sa môže trochu hladkať. Môže byť adoptovaný aj do rodiny so staršími deťmi, ktoré by v ňom získali kamaráta. Toto je Ataj. Hofu priviezla do útulku mestská polícia z prednádražia, kde sa potulovala sama. Nevychudnutú, hravú a temperamentnú čiernu krásavicu privítali v útulku privítacím manévrom v podobe odčervovacích tabletiek a spotu na odblšenie a čakali, kým príde majiteľ. Čakali, čakali a čakajú doteraz, lebo majiteľ asi zabudol, že má fenku a hoci si ju kúpil alebo dostal, prestala ho baviť. Tak baví Hofa pracovníkov útulku svojimi pretekmi s kamarátom z Koterca, svojimi skokmi v Koterci, pretože Hofa, tak ako všetci nemeckí ovčiaci, nie je rada zavretá v Koterci. Nájde sa rodina, ktorá ocení jej temperament a krásu a hlavne dobrú a znášanlivú povahu. Toto je Hofa. V dnešnej časti sa budeme venovať téme alebo problematike ochorenia dutiny ústnej u psíkov. Tieto ochorenia dutiny ústnej by sme mohli rozdeliť do viacerých častí alebo do viacerých kategórií na ochorenia dedičné, čo sa týka rastu zubov. Vtedy je doporučené psíkovi buď vytrhnúť niektorý zub alebo používanie strojčekov, aby niektorý zo zúbkov nespôsoboval poškodenia ďasien alebo tvrdého, poprípade mäkkého podnebia. Medzi úplne ale najčastejšie ochorenia, ktoré vznikajú hlavne u malých plemien, sú to paradentózy, takže to je nadmerné ukladanie zubného kameňa na zúbkoch s tým, že ukladanie tohto kameňa je niekedy tak silné, že môže otlačiť ďasno a zúb vlastne môže sám spontánne vypadnúť. Toto ochorenie je nepríjemné hlavne vtedy, keď máte svojho miláčika, člena rodiny niekde doma, pretože toto ochorenie jednak vizuálne dosť špatne vypadá a jednak psík je pri vás a extrémne to mu zapácha z dutiny ústnej. Ja doporučujem aspoň raz ročne odstránenie tohto zubného kameňa. Nie len kvôli tomu, aby sa vlastne zbavila ten zápach v tej dutine ústnej a zápach a šírenia zápachu v okolí psíka, ale aj kvôli tomu, že baktérie, ktoré žijú pod, vlastne medzi zubom a týmto zubným kameňom,
produkujú toxín, ktorý pri dlhšom pôsobení môže spôsobovať poškodenia srdiečka. Ďalšie ochorenia, ktoré sa môžu v tejto dutine ústnej vyskytovať, sú to rôzne nádorové ochorenia, vredovité ochorenia, rôzne plesňové ochorenia, ktoré väčšinou sú ale sprevádzané nejakým iným ochorením u psíka a prejav tohto ochorenia v dutine ústnej je len vonkajším prejavom nejakého skrytého iného ochorenia. Preto by som doporučoval, keď takéto ochorenie nejaké zbadáte u psíka, treba zbehnúť veterinárnemu lekárovi, ukázať mu toto ochorenie a pokiaľ je to v jeho možnostiach, tak treba robiť diagnostiku a zamerať sa na odstránenie príčiny alebo zistenie príčiny, ktorá vyvoláva toto ochorenie v dutine ústnej. A neuspokojiť sa tým, že to môže byť len lokálne ochorenie, na ktoré stačí potieranie nejakým dezinfekčným roztokom. Pravidelnou súčasťou Bezbúdovcov je aj súťaž. Súťažíte o krmivo pre vášho psíka od nášho sponzora. Stačí správne odpovedať na súťažnú otázku. Minulý mesiac tu bol Martin Madej a pýtal sa, či je v klipe Bobby a na obale CDčka ten istý pes. Správna odpoveď bola nie. Ak ste to napísali, tak ste mali šancu vyhrať. A toto sú výhercovia. My vám gratulujeme. A do budúceho mesiaca napíšte odpoveď na otázku od Miriam. V akej krajine sa konala súťaž Miss Universe Bikini 2013? Napíšte to na súťaž@bezbudovci.sk. Natalie bola nájdená v kamennom mlyne a privezená do útulku. Vraj sa pridala k ľuďom a išla s nimi až do útulku. Fenka bola ale veľmi ustráchaná, preto je iba malá pravdepodobnosť, že by išla s cudzími ľuďmi. V útulku už poznajú všelijaké príbehy, ktoré si dokážu vymyslieť vlastní majitelia, keď sa rozhodnú zbaviť svojho psíka. To však nemusí byť aj prípad Natalie. Táto už teraz sebavedomá a hravá Fenka je v útulku a čaká na koniec svojho príbehu a všetci dúfame, že to bude príbeh so šťastným koncom. Toto je Natalie. Pampúcha vraj našli na hlinách, mali ho nejaký čas doma, ale pretože im ničil domácnosť, rozhodli sa ho dať do útulku. Poslali fotky a dostali odpoveď, že musia chvíľu počkať, kým sa uvoľní miesto pre šteniatko. Šteniatka v útulku sú veľmi náchylné na choroby a preto sa musí dodržiavať prísna karanténa. Aj po takomto vysvetlení ho priniesli a pracovníkovi útulku, ktorý nevedel o predošlej komunikácii, klamali, vraj ho pred chvíľou našli. Pampúch je v útulku disciplinovaný, nič neničí a dokonca pekne cíká na noviny. Treba veriť, že sa mladí ľudia poučia a druhýkrát budú zodpovedne pristupovať k vážnym rozhodnutiam, aby ich raz takto neomrzeli aj vlastné deti. Toto je Pampúch. Bezbúdovec Batist je mladý psík nájdený na kopánke. Milý, prítulný, dosť naviazaný na ľudí, opäť nikomu nechýba, nikto ho nehľadá. Možno práve táto relácia mu pomôže k šťastiu, že sa nájde majiteľ, či už starý, ktorý ho zúfalo hľadá a nevie, že je v útulku, alebo asi najlepšie pre Batista by bolo, keby sa našiel nový a zodpovedný, ktorému by sa už nikdy nestratil. Batist miluje ľudí, po útulku chodí ako sprievod zamestnancov a ak nedaj Bože zájdu dovnútra, trpezlivo sedí a čaká. Má asi 1,5 roka a možnosť druhej opravy svojho majiteľa, tak držme palce, nech mu to tentokrát vyjde, volá sa Batist. Novembrovým bezbúdovským hosťom ešte stále je Miriam Matová, slečna, ktorá reprezentovala Slovensko nielen v Číne, ale vlastne pred celým svetom, pretože zvíťazila a teraz je Miss Bikini Universe 2013. Keď tu je spevák, pýtam sa, či chystá CDčko, keď je tu herec, či ho uvidíme v divadle, v seriáloch. Chystáš sa do seriálov, do divadla alebo CDčko? Nič také podobné nechystám, ale čaká ma veľa zaujímavých povinností tento rok a za mesiac sa už musím vrátiť späť do Číny, tak som zvedavá, čo mám pre mňa pripravené. Čo potom o mesiac v Číne? O mesiac idem fotiť jednu kampaň pre športové oblečenie, tak som zvedavá, že koľko tam pobudnem. A plánuješ sa aj naďalej venovať týmto bikinovsko-modelkovským aktivitám alebo sa budeš venovať škole a práci? Prorada je škola a práca a uvidím, koľko času mi ostane ešte na ostatné povinnosti. No, tak ale tešíme sa, že si mala čas aj na návštevu Trnavského útulku. Ďakujeme za návštevu. A ja ďakujem, že ste ma tu pekne privítali. A s vami ostatnými všetkými sa vidíme v decembri tu v Trnave. Ahoj. Sú tu bezbúdovci. Sú
Som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku.